Pán predseda, prešli ste si cyklotrasu, ďalší úsek na kontrolnom dni. Ako ste spokojní s prácami? Dnes som opätovne absolvoval kontrolný deň na úseku číslo 4 Varskej cyklomagistrály smerom z Dubnice sem po hranicu katastrov Ilava Košeca. A musím povedať, že tento úsek v dĺžke 11,6 km naozaj veľmi napreduje. Dokonca niektoré práce sú vykonané už v predstihu. Čiže zhotoviteľ má v zmluve dokončiť toto dielo do 30. júna, ale veľmi veľa vecí je už vykonaných. Na 100% sú položené na celých 11,6 km vlastne teda tam, kde podľa projekt dokumentácie je to stanovené. Všetky asfaltérske práce, dokonca je už aj vodorovné dopravné značenie, ktoré sme mali možnosť dnes vidieť. Odstraňujú sa niektoré drobné nedostatky, drobné nedorobky, ktoré nebránia vlastne prevádzke tejto cyklotrasy. Tak my sa naozaj veľmi tešíme a dnes potvrdil tento kontrolný deň, že tie termíny, ktoré má zhotoviteľ v zmluve, aj s ďalšími vecami, s papierovačkami a tak ďalej, určite do 30. júna dodrží. Musím povedať, že keď som tu bol na tom kontrolnom dni v marci a keď som videl, ako sa stavajú tie gabionové ploty a tá cyklotrasa sa zdvíha okolo teda toho derivačného kanála a okolo toho násypu, tak som si tak spomenul na moje časy, keď som študoval v Žiline na vysokej škole a vtedy vlastne sa stávalo vodné dielo Žilina. Tak mi to trošku tak evokovalo v tom dobrom slova zmysle, že výstavbu nejakého ďalšieho vodného diela. Bolo tu naozaj použité naraz veľmi veľa techniky, veľa ľudí tu pracovalo a aj ten gabionový plot tej dĺžke asi 4,5 kilometra, ktorý je, tak tam pracovalo na celom úseku niekoľko ľudí, veľa mechanizmov, takže naozaj som spokojný so zhotoviteľom, urobil tú prácu veľmi dobre a veľa vecí urobil aj predstihu. Takže tešíme sa potom na slavnostné otvorenie niekedy v júli, keď teda budú deti už prázdninovať a vlastne od toho 1. júla cyklotrasa už bude môcť byť využívaná. Chcem ešte pri tejto príležitosti požiadať tých všetkých, ktorí využívajú túto cyklotrasu ešte v neskolaudovanom režime, tak nech ju nevyužívajú, ak ju využívajú, tak len na vlastné nebezpečie a nech ešte tie drobné zmeny, drobné úpravy, nech nechajú ešte zhotoviteľa ľudia dorobiť, nech zhotoviteľa, ale aj policajtov nevyháňajú z tejto cyklotrasy, keď idú autami a tak ďalej, pretože ešte sa naozaj robia niektoré veci, ktoré treba ešte tie drobnosti dorobiť, dokončiť, odstrániť. Takže to chcem naozaj cyklistov a všetkých, ktorí teda už využívajú túto cyklotrasu, tento 11,6 kilometrový úsek, požiadať o trpezlivosť a od toho 1. júla to už bude všetko oficiálne. Čo sa týka tej typológie provedených prác, v prvom rade, ako spomínal pán predseda, gabionové múry v rozsahu zhruba 2,8 až 3 km. Zhotovené z gabionových sietí, natočili nejaké konštrukčné vrstvy, vozovky a asfaltové zmesy v celkovej výmere zhruba 12 000 tón, namontované zábradlia, nejaké bezpečnostné prvky z vodidla a samozrejme vodorovné a zvislé dopravné značenie. Je možné, že bude sprejaznený Bolešovský most skôr ako ten 1. júl? Tam aj z pohľadu policajného zboru chcú robiť nejaké merania ešte intenzity dopravy, takže možno, že by sa to otvorilo aj skôr, ako je 30. júna, dokedy je teda platná táto uzávera. Určite to nebude dlhšie trvať táto uzávera tej spojnice medzi Bolešovom a Dubnicou, čiže najneskôr 30. júna sa táto spojnica opätovne otvorí. A ak povie aj polícia, že po tých meraniach rôznych sa to môže otvoriť skôr, tak to môže byť len skôr. Ale určite sa tento termín uzávierky 30. júna tohto roku dodrží. Nebude vôbec žiadne dni sa predĺžovať táto uzávera. Bolo to realizované v relatívne dobrých klimatických podmienkach, okrem tej skorej jary alebo zimy, január, február. Ináč jar bola suchá, takže práce prebiehali bez väčších problémov.